viem odpovedať, takže určite ide rád na nech sa páči. Takže Helena Grbatská je, že sme mácoční. My sme všetci prišli kvôli jednej jedinej informácii. A tá otázka znie, čo to tajomstvo, ktoré ste úplne neodhadli, viete nám k tomu niečo povedať? Ďakujem. Takže prvá otázka, myslím, že sa teda pýtala, čoho sa pýtala? Aj za seba? Si. Amora. Bez prísmiechu. Takže čo sa týka toho tajomstva, No,